Dobre, takže čaute ľudia, vítajte pri novom videu a v dnešnom videu si natočíme video s mojím najlepším kamarátom, takže poďme na to. Tak toto je Adam, môj najlepší kamarát a kde budeme dneska jazdiť? Skoky nad Bylou, Brezova pod Bradlom. Takže poďme na to. Tak dáme si trať, je tu len jedna. Po ktorom skoku? Takže poďme na to. Tak dáme si jazdu za Adamom. Dúfam, že to pôjde v pohode. OK, prvá lavica v pohode. Celkom fúka. Tu musíme šlapať. OK, v pohode. Tak dáme si znova a trochu lepšie. Tak dáme si ďalší krát za Adamom trať. Tak môžeš ísť na to? Poďme na to. No. Tak poďme. Dúfam, že toto bude lepšie ako prvý pokus. Dobre. A tu nebrzdíme a už sa len vezeme. Dobre, tak to som netrafil. To som nedoletel. Dáme si ďalší pokus, ale teraz bude natáčať Adam. Tak Adam... Trošku som to nevypočítal, no. Ale nič sa nestalo. Také menšia. Ideme ďalej. Takže takto, Tomáš. Silí. Dobre. Klopku. Dobre. Že teraz pri konci. Fajne. Takže tam máš vľúbila sa ti jazda? Jo. Tak jo, tak idem dál. Takže ďalšia jazda, poď Tomáš. Dávej. Oj. Krásne! Oh my god! Na vypočítanie, ale jazda bola dobrá. Krásne. Tak a ide Adam. Poď a celé. Pekne. Tak toto bolo video nad Bylou a dáme si ešte jednu kráľovskú jazdu, celý trail. Takže poďme na to a ešte nezabudnite. Keď sa vám to páčilo, odberajte celý kanál a dajte na video like a odber. Čaute. Jedu. Dávaj.